pretekárov čaká 5 etáp. Prvá dnes 5. júna je Liptovský Mikuláš. Druhá etapa je Liptovský Mikuláš neznáma, ktorá bude veľmi ťažká etapa, asi 12,5 km kopec. Tretia etapa vedie z Liptovského Mikuláša do Veľkého Krtiša, ktorá tiež povedie cez slovenské stredohorie, kde budú veľké kopce, ktorá tiež je veľký predpoklad, že roztrhá peloton pretekárov. Štvrtá etapa je zase najdlhšia, ktorá vedie z Dudiniec do Bratislavy, je dlhá viac ako 230 km. A piatá etapa je v okolí Bratislavy a Gabčíkova, kde končí. Na štarte sa zišla veľmi dobrá konkurencia, dá sa povedať, z celého sveta. Očakávame veľmi dobré súboje, akurát to počasie dneska mohlo byť lepšie, ale to už sa ťažko ovplyvniť.